je tu dobré sa takto stretnúť a rozprávať sa na tomto fóre a vymieňať si aj názory na túto tému, ktorá je. Takže ja sa teraz veľmi teším na panelovú diskusiu. Jesus Christ is the logical principle behind everything. Ježiš Kristus je ten logický, informačný princíp, ktorý je za úplne všetkým, čo tu máme. In the name of science.